Čaute. No, vítajte späť pri LPS videí. No, neviem, či sa mi niekedy podarí ešte Minecraft, alebo fakt natočiť, lebo ešte som to natáčala práve dorobilo svoj rodný život, čiže po tablete. Nemôžem natáčať auto, mám aj po počítači, aj ten imač nefunguje. Blablabla, tak si vymýšľam. Ale fakt nefungujú. Ups. No a preto som sa aspoň rozhodla natočiť také krátke videjko, že film LPS, aby si sa trošku mohli tiež čo zabávať, len tak, keď sa budete nudiť, stačí si ma pozrieť, však to nie je nič zle. Tak idem si pripraviť veci, takú malú sopku dám. Išla som zohnať moju kamarátku a práve som ju podarila Eliza, či Lisa. Čau, tak čaute, som Eliza, som jej kamarátka, tak sme sa pohádali, ale potom sme sa vrátili. Áno, aj to je možné, že sme sa pohádali a zase sme sa zvrátili. To je to isté a v podstate, ak ma ešte raz nasereš. Tak ak ma ešte raz naserkáš, tak ťa vykopnem von tu na dole a dopadneš na najtvrdšiu kabelku. Je ti to jasné? Dobre. Už som vás naserkala, však to tak vidno, no super. Si blbá kamarátka, blbá, už ťa nechcem ani vidieť. Takto Elisa so mňou pohoršila. No, ale to som si iba vymýšľala. Tak o čo sme sa bavili? No, super, to sa zobratila. Ty hlúpania, najskôr ma nastraší, že už nie si moja kamarátka a zrazu áno? No, asi tak. Počúvaj, čož, lebo zruším toto video a pôjdem sa pozrieť na Gogomana TV. Ja by som sa radšej. Ale horšie ako rozhovor medzi nami? Asi hej. Joj bože, ako keby neexistoval jeden spôsob. Dobre, tak dávajte lajky, komenty, odbery a zatiaľ čaute. Wow.